Je útorok 16. apríl, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić bol na dvojdňovej návšteve Bosny a Hercegoviny, kde mal na programe viaceré pracovné stretnutia, napríklad aj rozhovor so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom a zúčastnil sa aj na slávnostnom otvorení 25. ročníka Medzinárodného veľtrhu hospodárstva v Mostare. Ako zverejnil prezident Vučić, s Lajčákom mal otvorený konkrétny rozhovor o čoraz väčších výzvach, ktoré sú pred nami, o postavení srbského národa, dianí na Kosove a Metochii a čoraz menšom priestore na riešenie otvorených otázok prostredníctvom konštruktívneho rozhovoru, pričom by sa rešpektovalo medzinárodné právo. Stanovisko Srbska je pevné a to je zodpovedná politika zachovávania mieru a stability. Vučić sa stretol aj s prezidentom Republiky Srbskej Miloradom Dodikom a hovoril so zástupcami miestnych úradov v Bileti. Ako povedal predseda obce Bileť Veselin Vujovič, Srbsko prisľúbilo tejto obci finančnú pomoc vo výške 500 000 eur, aby sa dostali z finančných problémov. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Michal Pavúk, dnes navštívil Starú Pazovu. Najprv mal na programe návštevu predsedu obce Stará Pazova Đorđa Radinoviča, ktorý ho oboznámil so životom Srbov a Slovákov v tomto multietnickom prostredí, ale spomenul aj ekonomický rozvoj obce, ktorá by už čoskoro mala získať status mesta. Veľvyslanec Pavúk vyjadril spokojnosť, že na začiatku svojho mandátu navštívil aj Starú Pazovu a spoznal vedenie obce a tiež predstaviteľov slovenských inštitúcií. Zaujímal sa aj o to, ako sa rozvíja život tunajších Slovákov. Po návšteve predsedu Radinoviča veľvyslanec Pavúk obišiel aj archív Evanjelickej cirkvi, kostol a spolok hrdinu Janka Čmelíka. Je to prostredie, ktoré je tradične veľmi silno slovenské. Máme tu vzdelanie, kultúru, celý rad krajanov a tak je len prirodzené, že sme sem prišli a že sme chceli týchto Slovákov v rámci mesta a obštiny týmto spôsobom podporiť. Je pre nás naozaj dôležité, aby pokračovali príležitosti v rozvoji kultúry, aby pokračovali príležitosti v rozvoji jazyka, školstva, ekonomických príležitostí. A to sú všetko veci, o ktorých sme s pánom predsedom a s kolegami hovorili tu počas úvodného stretnutia. Máme aj novú správu týkajúcu sa veľvyslanca Srbska v Bratislave. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí na Slovensku Juraj Blanár prijal včera na uvítacej návšteve nového srbského veľvyslanca v Bratislave Aleksandra Nakića. Obaja sa shodli na tom, že dobré bilaterálne vzťahy sú základom pre ďalší rozvoj a posilňovanie spolupráce medzi dvoma krajinami. Minister Blanár vyjadril podporu Srbsku v úsilí o integráciu do Európskej únie. Za kľúčovú v tejto súvislosti označil normalizáciu vzťahov s Prištinou. Slovensko je podľa neho pripravené podporiť Srbsko nielen politicky, ale aj zdieľaním svojich skúseností z vlastného integračného procesu. Témou rozhovoru v Bratislave bola aj slovensko-srbská ekonomická spolupráca. Pre zaujímavosť, nový veľvyslanec Srbska na Slovensku Aleksandar Nakić sa narodil v roku 1970 v Novom Sade, pochádza z Kulpína v obci Báčsky Petrovec, kde väčšinu obyvateľstva tvoria Slováci. Včera pri realizácii riadneho plánovaného výcviku vojska Srbska na kanále Dunaj-Tisa-Dunaj pri zlaňovaní z helikoptéry na vodnú plochu vo vode zmizlo telo práporčíka Miodraga Toškoviča. Dnes ráno potápači 72. brigády pre špeciálne operácie spolu s príslušníkmi potápačskej policajnej jednotky a príslušníkmi sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra našli telo 44-ročného vojaka bez známok života. Toškovič bol v profesionálnej službe vojska Srbska od roku 2000 a za výsledky vo svojej službe bol viackrát odmenený. Bol ženatý, otec troch detí a žil v Starej Pazove. Od dnes sa v rámci riadnej pravidelnej údržby ciest vykonávajú práce na asfaltovaní menších častí na nadjazde pri výjazde na Novú Pazovu a tiež v časti Nová Pazova Staré Bánovce. Počas vykonávania týchto prác doprava bude odvíjať jednosmerne striedavým púšťaním vozidiel s manuálnym usmerňovaním. Práce sú riadne označené signalizáciou aj dopravnými znakmi.
Na starej evanjelickej fare je už otvorený second hand bazár. Včera do obeda 12 žien z oltárneho krúžku žien Tabita sa postaralo o to, aby sa vyzbierané odevy vybalili, potriedili, všetok tovar poskladali, aby sa už po obede mohli otvoriť dvere predajnej humanitárnej akcie. V prvý deň boli s návštevnosťou vcelku spokojné. Práve sme otvorili tento týždeň od 15. do 19. apríla jarný second hand 32. poradí bazar. Pozývam všetkých spoluobčanov, aby nás prišli pozrieť, niečo si tu kúpiť za ozaj symbolické ceny. Bazar je otvorený od 14. do 19. hodiny. Vítajte. V rámci festivalu Dida v pivnici boli udelené aj ocenenia literárnej súťaže Píšeš, píšem. Tohto roku je to už 7. ročník literárnej súťaže pôvodných dramatických textov, divadelných hier, filmových scenárov, textov piesní, ale aj poézie či prózy. Odborná porota v zložení spisovateľka Mária Kotvášová-Jonášová, režisérka Svetlana Gašková a autorka projektu Píšeš, píšem Katarína Mišíková-Hicingerová sa rozhodli druhé miesto udeliť staropazovčanke Valentíne Hudecovej za dramatický text s názvom TikTok Live Streaming. Gratulujeme. Víťazné texty budú spracované na 13. ročníku seminára, ktorý sa uskutoční v Kovačici od 18. do 25. augusta. Muškáty, surfínie, begónie, sirvotky, to je len časť krásnych kvetov, ktoré v dvoch veľkých fóliovníkoch pestuje rodina Crnobrňová zo Starej Pazovy a ponúka ich na predaj. Touto prácou sa začali zaoberať pred 20 rokmi, keď bola v tomto prostredí veľká nezamestnanosť a oni rozmýšľali, ako si prácou zaobstarať to základné pre život. Dušanka a Branko sa najprv venovali zeleninárstvu, ale obrábacia plocha nebola veľká a preto sa rozhodli, že si na 750 kvadrátoch postavia dva fóliovníky, kde pestujú jarné a jesenné kvety. Aj keď majú veľa práce počas celého roka, asi najviac im ide predaj začiatkom jary, keď si mnohí staropazovčania chcú okrášliť svoje terasy, balkóny a záhradky. Aby však jarné kvety boli na jar krásne, sadia sa už v jeseni a počas jesene aj zimy sa o ne treba denne starať, presádzať ich, polievať, orezávať, hnojiť. Najväčší dopyt je momentálne po muškátoch a begóniách. Už teraz vám dávame do pozornosti program na nedeľu 21. apríla. V divadle v Starej Pazove sa o 19.30 začne zaujímavý folklórny večierok s názvom Rozprávala mi stará mama. Na pódiu sa okrem členov Skúsu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy predstavia aj hostia Skúsu Jána Kolára v Selenči. Vstupné je 300 dinárov. Srbský tenista Dušan Lajovic sa prebojoval do druhého kola ATP turnaja v Barcelone, keď zvíťazil nad Argentínčanom Diegom Schwartzmanom 2-0 po setoch 6-1, 6-2. Zápas trval hodinu a 7 minút. Lajovic od začiatku dominoval a v závere vyhlásil, že by v ďalšom období tohto roka mohol dosiahnuť oveľa lepšie výsledky ako v prvých mesiacoch 2024. V ďalšom kole sa na ihrisku stretne so súperom Igom Imberom z Francúzska. V stredu sa zobudíme do upršaného rána a výrazne sa ochladí. Pršať s rôznou intenzitou by malo počas celého dňa a na teplomery sa hodnoty z minimálnej štvorky vyšplhajú na maximálnych len 11 stupňov. Mierny vietor bude mať premenlivý smer. V ďalších dňoch o pár stupňov viac do 15 až 17. A ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Danica Dana, zajtra je oslávencom Rudolf. Utorkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.